Krásny deň, milé dámy, pozdravujem všetky tie z vás, ktoré sa dnes chcete naučiť šálový vzor a ste ľaváčky. Toto videjko je teda určené pre vás, ktoré pracujete ľavou rukou prevažne, pretože som sa rozhodla, že skúsim pridávať videjka pre ľaváčky, keďže tých je dosť málo. Šálový vzor je takýto pružný vzor. Ja momentálne mám nahodený svetrík pre moju malú žabku, ktorá si takýto svetrík vybrala, lebo sa jej páčil v obchode. Bude to svetrík do večka s raglanovými rukávmi. Uvidíme, ako vypáli celkovo, lebo nemám vôbec predstavu, ako budem robiť ešte uberanie a podobne. Zatiaľ teda mám nahodený aj predné, aj zadný diel na jednej okrúhlej ihlici. Vonku mám Cotton Gold, teda materiál, nie vonku. Niektoré sa hneváte, keď používame slovo vlna na materiál, ktorý vlnený nie je. Čiže Cotton Gold je konkrétne zloženie bavlna akryl. Je to tenučká vlnka. Ja, keďže pletiem dosť na voľno, som si zvolila dosť tenučké ihlice. Veľkosť je 2,25. Pre tie, ktoré uťahujete viac, kľudne troječka bude podľa mňa v poriadku, ale už je to na vás podľa toho, ako si to vyskúšate. Čiže poďme na šálový vzor. Šálový vzor pre mňa bol dosť zložitý. Skúšala som 2 dní, kým som na to prišla, ako sa robí. Ale je u mňa veľmi obľúbený momentálne. Všetko robím v tomto vzore, či čelenky, či šatky, či tento svetrik. Takže ide o to, že v každom riadku nahadzujeme, jedno očko snímeme a hladké očko upletieme hladko. Čiže to náhodenie bude také zvláštne, pretože bude odzadu dopredu. Odzadu dopredu jedno náhodenie. Vlnu zároveň priadzu nechávame vpredu pred ihlicou. Obrátené očko snímeme na ihlicu. Tá priadza ostáva pred. Teraz ju ale prehodím späť, pretože idem upliecť jedno hladké očko. Čiže toto hladké očko upletiem klasicky hladko. A to je vlastne to hladké spletám s tým, ktoré bolo predtým nahodené. Čiže tieto dve očka spolu spletiem hladko. A pokračujeme znovu nahodenie, to opačné nahodenie, akoby zozadu dopredu. Priadza zostáva pred ihlicou, očko obrátené, snímem a hladké očko spletiem spolu s nahodeným očkom s priadzou vzadu, keďže je to pletené hladko. Spletiem vzadu. A znova nahodenie odzadu dopredu na ihlicu, obrátené očko iba snímem z ihlice, priadza ide dozadu a hladké očko spletiem s nahodením z minulého riadka hladko. A ešte raz. Nahodenie odzadu dopredu s priadzou vpredu, snímem obrátené očko, priadza mi ostáva vpredu, pri pletení alebo spletaní hladkého a nahodeného ide priadza dozadu a spletiem hladké očko. Nahodím obrátené. Toto nahodenie v tom riadku ďalšom bude to, čo spletám s tým hladkým očkom. Toto obrátené iba prehodím. Tieto dve očka vlastne v nasledujúcom riadku spletám ako hladké očka. A toto spletiem hladko. Toto zase je očko, ktoré v nasledujúcom riadku iba preberiem obrátené na druhú ihlicu. A znova nahodenie odzadu, prehadzujem a spletiem hladko. Nahodím zozadu dopredu, snímem obrátené očko, hladké, spletiem hladko. Odzadu dopredu, obrátené snímem, hladké spletiem spolu.
Ak by ste mali záujem o návod na tento svetrík, môžem ho spísať. No, uvidíme, čo z toho vzíde. Tak ale je rozdiel medzi tým, ako pletiete, čiže ten rozdiel v počte nahodených očiek bude samozrejme individuálny. Každá máme iný spôsob pletenia. Preferujeme iné materiály. Toto, ako som spomínala, je Cotton Gold od Alize. Musím sa pozrieť ešte na odtieň. Inak s touto vonkou sa mi celku dobre pracuje, hoci na takéto svetriky som ja málo kedy používala zmesové priadze, pretože mám pocit, že keďže je to zmesová priadza, je tam tá bavlna, tak sa to celku aj natiahne. A zase ten akryl to tam trošku drží. Ale je príjemná na dotyk, bude fajn padavá. Čiže uvidíme celkovo, ako sa potom bude ďalej správať pri nosení. Zatiaľ mám kúpené pol kila, teda 600 gramov, míňam druhé klbko. Počet očiek, ktorý som nahadzovala, bol nejakých 160 alebo dokonca 180. Keďže je to maličká ihlica, veľkosť je zhruba tých 146. Pre moju 10-ročnú slečnu. Uvidíme, či sa mi to podarí dokončiť predtým, ako vyrastie z tej 146. Dobre, takže to by bol základ na pletenie šálového vzoru. Ďalší postup k svetriku vám pridám na budúce. Tak vám prajem pekný deň, skúšajte, učte sa. A ešte k začiatku, ako začať šálový vzor. Ja začínam tak, že si nahodím nepárny počet očiek a prvý riadok upletiem len jednoduchým, ako keby pružným vzorom, jedno očko hladko, druhé obratenie, čiže striedanie hladko, obrátko a v ďalšom riadku vlastne začínam robiť vzor s tým, že v prvom riadku robím nahodenie, obrátené očko a hladké očko upletiem. Vlastne ešte je to bez spletania, keďže nemáme nahodené očka. Čiže sa len nahodí, preberie sa obrátené očko a upletie sa hladko jedno očko, keďže tamto nahodenie ešte nemáme. A v ďalšom riadku vlastne už sa pokračuje podľa vzoru, pretože už tam tie nahodené očka sú. Tak vám prajem veľa kreativity pri skúšaní, veľa zdaru, nech sa vám to podarí a skúšajte. Ja som si to skúšala na čelenkách a celkom som si to natrénovala, išlo to celkom fajn, samozrejme rýchlejšie, teraz nechcem robiť rýchlejšie, aby ste videli, ako to funguje. Takže vám prajem krásny deň a vidíme sa pri ďalšom videu.